Siastok, tak vás tu všetkých v novom roku opäť vítam. S Novým godom. Tak to hádam ešte nie. Nuž, čo už s tým narobíme, vážení priatelia? Tak všeličo by sa dalo. Napríklad toto. Ale poďme pekne po poriadku. Od prvých sekúnd nového roka, keď v éteri odznelo najprv toto, vtedy mnohým napadlo, že následovať bude Šajus nerušený. Našťastie sa ukázalo, že zatiaľ ešte nie, lebo v zápäti sa zablislo nad Tatrom. Pravda, pesimisti, čiže dobre informovaní realisti hovoria a my kiešik a znemúlik. Čiže to, čo sa zatiaľ nestalo, ešte sa stať môže. Ale nemusí. Tak si o tom, čo si povedzme. Poďme k veci. A keďže aj ja idem s dobou, tak som aranžmá zvučky trochu prispôsobil novým trendom. Koncom roka stratený predseda sa nám nakoniec našiel. Ubezpečujem našich neprajníkov, že som sa ako predseda vlády nikde nestratil a už niekoľko dní poctivo zarezávam na Slovensku. Ale na všetkým ľahlo. Dobré ráno. Už sme si mysleli to najhoršie, keď predseda ani telefón nepriateľskému denníku nedvihol. No ale nakoniec priznal aj zlatú farbu. Strávil som dovolenku vo Vietname si 9 dní. Asi 9 dní? Si 9 dní. Aha, a asi to nebolo aj v apartmáne Madame Butterfly, ale asi to tam aj bolo. A ja som sa tiež asi naučil aj nové pekné slovo, že sa niekto rochnil. Nikdy v živote by som nevyliezol do vane, ktorej sa rochnil Robert Fico, skrývajúca pred ľuďmi, ktorých roky rokúce na Slovensku okráda. No a predseda sa predtým asi stretol aj s vojnovým zločincom a asi vybavil tranzit plynu. To necháme vyschnúť tú rúru. A iné nám ani nezostáva. Jirte droby. Áno. Tak sú ešte nejaké otázky? To necháme vyschnúť tú rúru. V mene čoho? Tu je odpoveď. Predovšetkým v mene tohoto. Okrem toho bolodci asi dohodli aj koniec vojny. A asi aj niečo iné. My si musíme v tomto svete nájsť svoje miesto a ochrániť vlastné záujmy. A čo také ešte asi? A mier. Aha, asi tak. Ale však ten ruský mír chcú v koalíciu váceri. Povedať, že jeden z najkrajších dáčekov pre mňa je, že budem 12. januára v Balšom teatri práve na tom krásnom vystúpení Luskačika. Prvé dojmy z Moskvy. V médiách sa hovorí, že v Moskve je nedostatok toaletného papiera. Je to takmer všetko, čo je aj u nás na Slovensku. A že tu ľudia žijú tak, ako aj my. Všetkým prajem dobré ráno na Slovensko. Držte palce a všetci vás srdečne pozdravujeme z Moskvy. Prosím vás, nelínčujte nás. Tak tu máme fínske maslo, kresťanské maslo. A maslo na gebuli. Úžasné párky. Tieto pelmene by som hneď zobral domov. Tak ber, neváhaj. Keď pozerám na cenu, tak je to euro 50.
takýto balík potravín. Potrebuješ požičať? Ale ináč dobre, však nielen plné brucho urobí človeka šťastným. Náš občan má aj čosi ako dušu. Kultúru doma dusiť a v bolšove tlieskať sa predsa vôbec nevylučuje. Je to úžasná scenéria v Balšom teatri. Čaká nás krásny večer, teším sa na ňo. Myslím si, že práve kultúra by mala spájať národy. Áno, určite. A keď si hneď nedajú povedať, tak ich musí presvedčiť rozhodné kultúrne posolstvo. Napríklad doručené rovno z oblakov. Tak si to skúsme zhrnúť. Hanebná cesta zástupcov poslaneckého zboru agresora, ktorý nás furt deklaruje ako svojho nepriateľa, nebola v ostatnom čase ani jediná, ani prvá. Do Moskvy či Petrohrádu s obľubou chodia emisári nielen zo slovenských parlamentných klubov, ale aj z ministerských postov a z europarlamentných hlavíc a zároveň akademických kruhov, ako aj z mimoparlamentných politických zákutí. No ale korunu svojvôle a servílnosti nasadil tomu všetkému svojou záhadnou predvánočnou misiou až slovenský predseda vlády, keď medzinárodne stíhanému vojnovému zločincovi doručil vánočný darček, ktorého obsah a dosah pred svojimi voličmi aj nevoličmi celkom zatajil. Otázok je teda veľa, ale najdôležitejšia je jediná. Minek a fenének tam všetci lezú. Však ani tie pelmene odtiaľ nepriniesli. A možno sa čosi o tom dozvieme z našej bohatej histórie. Už v roku 1929 to v parlamente poslanec Kléma Gottwaldu povedal všetkým na rovinu. Říkáte konečne, že sme pod komandem Moskvy a že si tam chodíme pro rozum. Takže straníci sa tam chodili a chodia aj dnes voláčo učiť. No nezdá sa, že by tam chodili zongorázni, čiže hodiny klavíra to nebudú. My sme stranou československého proletariátu. A my se chodíme do Moskvy učiť. A víte co? My se chodíme do Moskvy od ruských bolševiků učiť. My se od nich chodíme učiť, jak vám zachroutit krk. Ako nakoniec to vyučovanie dopadlo, to vieme tiež, ale mnohí na to už zabudli. Tak si pripomeňme zo pár slov z dobového staromáku. Volám vás všechny k bdelosti a pohotovosti. Volám vás všechny dobré Čechy a Slováky. A kľúčová veta odznela na Václaváku. Občané a občanky, soudruzi a soudružky, drazí přátelé, právě se vracím z hradu. No a bolo vymalované na ďalších 40 rokov. A zrejme aj na viac. Čest práci, súdružky a súdruhovia. A možno si poviete, čo bolo, bolo. Ale čo je teraz? Je šeličo, ale hlavne je vojna. Agresor je známy a nepatrí sa ho poctiť návštevou. A mier patrí na vrchol pyramídy našich záujmov. Mier chceme všetci a najviac mier chcú Ukrajinci. Ale porážka nie je mier. A mier. Kapitulácia nie je mier. A mier. Prímerie nie je mier. A mier. Ak pripustíme ďalší Mníchov, tak sa história zopakuje a zopakuje sa tragickým spôsobom. No a kým náš predseda vypisuje listy v ruských záujmoch... Práve sa chystám podpísať otvorený list ukrajinskému prezidentovi. A na záver listu ponúka to, čo nemá... S úctou Robert Fico. Zatiaľ iní ju majú a takisto majú aj guráš sa s napadnutým susedom stretnúť a podporiť ho. A
A propos, svoj otvorený list v týchto dňoch napísali aj slovenskí psychiatri a psychológovia. Všetci sa vzácne zhodli na tom, že adresát je Mešuge. Ja som není doktor, takže moje meno medzi signatármi nehľadajte. Ale rovnaké tušenie o predsedovi mám už dávnejšie. Však posúďte sami. Pripravujeme sa na všetky možné alternatívy. Budeme pripravení na všetko. Najmä na Majdan, teda štátny prevrat cez ulicu, o ktorý sa tak húževnato usiluje opozícia, predovšetkým Progresívne Slovensko. A dnes som si vôbec istý, či tu úprava dávkovania ešte volá, čo pomôže. V každom prípade ja som pripravený též a nezlakol som sa. Na každý protest na ulici či námestí pôjdem. Všechno dobře dopadne a to vám říká Anděl Páně. Vždycky jsme s vámi! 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 Už tento piatok si dám dvoje fusekle a na požoní Firšnal určite prídem. Teším sa, že sa tam s vámi stretnem. Dotedy vás srdečne pozdravuje váš Pertala.